A mama čo to by je... na to povedala, že ideš tak ďaleko, lebo to nie je blízko. Tak je to jedno, ja nikdy nič neoznamujem. Aj keď som sa sťahovala do Prahy, tak som jej oznámila, že bývam v Prahe, ináč keby si chcela vedieť. Uh-huh. A ona, že jaj, dobre, že to fakt. Uh-huh. A ja, že no. A sa nenavštevujete? Veľmi málo, veľmi málo. Napríklad, keď, odkedy som bola v Prahe, tak ani raz u mňa nebola. Uh-huh. Ona je taká, že ona má rada ten svoj stereotypný život. Uh-huh. Dozvedela som sa o tej jej rodine, že mamičko nemá taký kontakt a jej mama nevie o všetkých jej krokoch alebo jej problémoch, trápeniach, hej, alebo keď je šťastná. To isté, ja som povedala mojej mame, že však veď, aj keď si našla nového priateľa, ja takisto ani toho môjho otca nepoznám, takže mi je to vlastne jedno. Bola taká prekvapená trošku, že naozaj je to asi pre mňa trošku ťažšie. Bola veľmi taká súcitná.